To máš nový shaker. To je od sponzora? Kažičky, čo mám. Áno, od sponzora. A čo teda cvičíme dneska? Chrbát. Chrbát a uvidíme. No, nudím sa do pozdrave dám. Čiže musím sa docvičiť malou. Zabudol, že... Jediný v Prahe, čo som nevidel Boomstera naživo. Bol som asi jediný. A fakt si to nevidel ani na chvíľočku? Vôbec. Ja som nevidel nič, ani jeho. Asi žiadna kulturistu som nevidel vôbec, no. Iba 212-karov som videl troška. Daj ešte raz toho AJ-a, že ako to hovorí. Ako? To si myslel? AJ. Pozdravujeme AJ-a. Pozdravujeme, presne. Keď ma zbada na New Yorku, no tak bude Som také rostličky.